Takže dobré ránko prajem. Dnes vám natočím našu novú kuchynku, ako som slúbila. Takže idem od dverí. Hneď prvé, čo vám ukazujem, je naša potravinová skrinka, ktorú sme pôvodne mysleli, že bude 60-ka, ale potom nám pani v kuchynskom štúdiu poradila, že by nám stačila aj 30-ka, čo je pravda, nezabere mi to toľko priestoru do kuchyne. Pôjdeme ďalej. Takže takto vyzerá naša novúčičká kuchynka. Som z nej nadšená. Je biela s takou kresbou dreva. Ukážem bližšie. Tak. Náš solitér červený. Sme sa rozhodovali medzi bielou, čiernou, červenou. Hovorím, bielej, čiernej je tu dosť, takže červená by to tak krásne oživila. No, toto je náš malilinký stoliček. Moja Ela, milovaná, kuchynský robot. Naša poctinka. Tak. Kuchynka vyzerá presne tak, ako som si ju predstavovala. Čo som strašne chcela, čo mi málo ktorá kuchynka ponúkala z tých lacnejších, bolo takéto otváranie tej rohovej skrinky, že tie dvierka sa proste lámu. Není to taká tá rohová, že je proste takto useknutá. Vidíte, je poloprázdna. Som z toho úplne uniesená, pretože mám toľko priestoru, že ani neviem, čo do toho priestoru budem dávať. Ale ono sa to časom určite zaplní. Takže dole je tiež rohová skrinka. Uzulinké šufličky, bez šufličkov si to neviem ani predstaviť, kde by sme dali lyžice, varešky a také veci. Tuto ešte, šporáčik tu zostal zatiaľ starý, je to len 50-ka. V budúcnosti chceme určite 60-ku a antikorovú. Dres je kameninový a čierny, chcela som tmavé. A antikorová vyťahovacia batéria, jednoduchá. Takže tak. Som z nej nesmierne nadšená. Úplne stačia tie 30-ky potravinové skrinky. Zbytočne by nám to zaberalo priestor. Keby bola 60-ka, tá kuchynka nie je aj tak veľká, ale teraz si predstavte, že toto by bolo ešte do priestoru, by som to tu obchádzala. Takže dobre nám pani poradila, som veľmi spokojná. No, som zvedavá, čo dievčence na to poviete. Napíšte, ako sa vám to ľúbi. Tak. Tak to bude odo mňa zatiaľ všetko, len taký krátky review. Ešte nejaké drobnosti určite sa tu budú diať, ale to už sú ozaj len také maličkosti. Zatiaľ papa, dievčence.